Elektrické masážne lehátko je multifunkčné lôžko s elektrickým viaczónovým systémom polohovania. Má robustnú konštrukciu, čím zabezpečuje ideálne podmienky na profesionálne ošetrovanie pacientov. Výhody masážneho lehátka: elektrické ovládanie, viaczónové polohovanie, kolieska na prevoz, robustná konštrukcia. Elektrické masážne lehátko poskytuje pohodlie pre pacienta aj terapeuta a je vhodné pri širokom spektre vyšetrovacích, rehabilitačných a relaxačných procedúr. Masážne lehátko má nosnosť až 200 kg a samotné lôžko vrátane vankúša je vystúžené mäkkým a odolným čalúnením z PU kože a peny. Vďaka hydraulickému piestu možno opierku hlavy nastaviť aj jedným prstom. Nastaviteľné opierky rúk vieme nastaviť manuálne pomocou skrutiek. Polohovanie výšky alebo sklon oblúka chrbta sa ovládajú plne automaticky pomocou pedálov na oboch stranách masážneho lehátka. Výšku lehátka vieme nastaviť v rozpätí 49 až 86 cm, sklon oblúka chrbta zasa do 25 stupňov. Polohovanie masážneho lehátka vieme ovládať aj ovládačom. Lehátko má integrované kolieska, ktoré vieme uviesť do pohybu vďaka nožnej páke. Spodnú časť lehátka vieme napolohovať manuálne potlačením hore. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.